taký detský kýblik kúpiť, že do cesty, aby nebol hlavný. No ale tá cesta vravím, tá cesta Slovensko do toho Prešova, ja som myslela, že do toho Prešova aj neprídeme. A kedy sme boli v Prešove? Living a peaceful life. There's like water bottle. How much? Как можешь быть? Na stole jak palota. Milky Way. Go. Palota sa to volalo. I'm on my way. Palota, neviem, tá polská strana, neviem, jak sa volala tá obec. To bol hraničný prechod, lebo na ten slovenský hraničný prechod, to je na najmenší hraničný prechod. To, kde si horský, vieš, tam chodili iba osobáky. Lebo trošku ďalej, keď sme boli v to Polsko, tam vyšli konárni, vieš, to je ten hlavný ťah. A nás to vyviedlo, kde si, no neviem, hneď Michal. Leaving the day. What is this? Having that in my eyes. Michalovcach, lebo hneď za hranicou cigáni išli o 7 do hory. Lebo auto pri hranici zaparkované. A neviem, dobre, už sme na Slovensku. No a nás to potom vyviedlo vlastne na ten hlavný ťah, čo išiel do Vyšného Komerníka, vieš? No a tam išlo kamiónov, kokos. A to po takých ulicách. Napríklad ja som si myslela, že Stropolník je nejaká veľká ulica, že mesto, to je veľké mesto. Alebo cez Michalovce, a čo sme to ešte išli také veľké? A potom také tie malé obce a potom keď som videla, že malé leváre, nie, kde to bolo? Kde to bolo? Že Prešov a to mali nejakú, také ako je Moštenec u nás, vieš? Že to bolo nejaké predmestie Prešova asi. No, teda by si potom, že Prešov, toto predmie ešte Prešov. A potom že táto Prešov a zrazu zbiaľ. Ja som prvom odtočila plážu, ako sme vybehli, tak 200 metrov bolo odtočila do mňa. Ale som nevedela, keď idem potom. Na mňa idem iba podľa čiar. A to na tom úseku Jani bolo 8 obmedzení. Čo sa zbiehali krúhy, čo robili. Ti to majú uľahčiť. Ja, si vyslela 5 Slovensku. Posledný bolo Piratnové, vieš, lebo tam robia tú jednu časť vozovky, tak to musíš urobiť taký oblúčik do protismeru na tej diaľnici. Nesmelo by si byť na Slovensku. Že toto je chyba, vieš, že možno prepojiť všetky tie krajiny diaľnicou. Na Polsko, na Ukrajinu. Ja som teda na Ukrajine teda nevidela žiadne diaľnicu, tak to sme išli len cez obce, ale tam my sme boli taký kúsok od tých daných prískalcov, vieš, takže to nejaká diaľnica ani nezrobí. No a pani učiteľka si plánovala školskú udalosť jednu náhodou. Aby tak zvolná asi. Či v pondelok nebude, to však neviem. Ale to nemusí. Nehlasili na nedělu a zas na druhou můžem pršat, no tak já už jsem viděla na to, co to je, tak ono je. Ale hlavně, aby mi pondělok mi pršalo 5 hodin tady čím. Nie jako to už tu? No, to dnes jedne. Počkaj, ty jdeš z rukou, až si To z rukou. že je na tlárko. Nie, to nemáš 23. A to ještě 9. na internet, 16. na očné, 23. do Riley. To budú prázdniny. Už na to čo ty kameruješ?
že studňu ide spojaznit. Se opýtal, dneska má trošku na to potřebuje dneska. Co si se robiť, ale je to má pěkný. A čo to za círka? Čo sa tam odsunujú z toho, keď sme išli hore tam. Otec má Nevím, já jsem ještě taky trošku jsem počula takéto zvuky. No Kubo nespal celý den, on teda spal dlouho, asi do 9:30. To zalomilo do oběda a ale nebude do školky, čo je to nie, 11. Čiže on patrně jako... No tak ale tak vieš, no, tak chodí bosý, no, toto som chodí chcela. po venku, no tak... Ešte potom vonku ako tak, pokiaľ nemáš horúčku, ale to bose. No, tak to je, ja som to nestala. Že studňu, lebo bol sa pýtať tej pani, že či do konca roka to bude tá, ako tá voda, že nie. Však má tomu budú robiť, on musí dať na rozbor nejakého zo Slotnej, si našiel, čo robí teda, akože one tie filtre sporazne, ale on musí najprv si zavolať takú firmu, ktorá, ako sa to povie, natlakuje tu, aby naraz vyšplekla